Móda sa neustále mení. Pred pár rokmi sa do módy vrátili ľadvinky, teraz sa na tom každý zase len smeje a v minulosti to nebolo inak. Módne trendy sa stále menia, aj keď v minulosti o dosť pomalšie ako teraz. Každé obdobie a každá dekáda má nejaké charakteristické vlastnosti oblečenia, či už šírka sukne alebo veľkosť klobúka, a dnes sa na to spoločne pozrieme. A ešte také menšie priblíženie na úvod, zameriame sa na ženskú módu vyššej spoločenskej triedy v 19. storočí. Toto obdobie preto, lebo je podľa mňa najzaujímavejšie, no hlavne preto, lebo ho mám najviac mapované a naštudované. Začneme teda koncom 18. storočia, keď sa ženy vyššej spoločenskej triedy obliekali asi nejako takto. Konkrétne táto roba sa volá robe à la française. Robe à la française. Rukávy siahajú len po lakte, čo sa nemenilo počas celého 18. storočia, výstrih je hlboký, sukne široké a pás čo najúžší, keďže za štíhlým pásom sa ženy hnali už storočia predtým. Korzet v tomto období vyzeral asi nejako takto, s viazaním vpredu. Na konci 90. rokov 18. storočia sa tvar šiat výrazne zmenil. Pás sa rapidne zdvihol až pod prsia, šaty sa zjednodušili a zmenšili. Takéto šaty sa nazývajú empírové šaty. Keď sme pri prelome storočí a zmene siluety, nemôžem nespomenúť Veľkú Britániu, lebo celý tento empírový trend pochádzal z Francúzska. V tom čase v Británii vládla kráľovná Charlotta, ktorá bola známa tým, že po prvé nemá rada Francúzsko a po druhé nemá rada zmeny. Pravidlá obliekania na kráľovskom dvore preto stále vyžadovali krinolíny, aj napriek tomu, že to už dávno nebolo v móde. No ale Angličanky chceli byť štýlové a tak sa začali tieto dve siluety kombinovať, z čoho vzniklo takéto šaty sa na britskom kráľovskom dvore nosili až do 20. rokov 19. storočia. No, poďme z Veľkej Británie. Na začiatku 19. storočia sa pás zdvihol ešte vyššie a za šatami sa začali nosiť stále dlhšie vlečky. Čo sa týka ozdôb, šaty boli veľmi jednoduché, často len v jednej farbe. V 10. rokoch 19. storočia dlhé vlečky postupne zmizli, sukne sa rozšírili a dostali lichobežníkový tvar. Počas celej dekády sa na šaty pridávalo stále viac a viac ozdôb a dekorácií a okolo roku 1815 začal pás zase klesať. 20. roky 19. storočia bola iba taká prechodná fáza, sukne sa postupne skracovali a rozširovali, rukávy zväčšovali a šaty boli stále viac ozdobené. 30. roky boli zaujímavé. Sukne aj rukávy boli stále širšie a širšie, ozdôb bolo stále viac a viac a sukne boli kratšie ako kedykoľvek predtým. Aby rukávy pekne stáli, nosili pod ne aj takéto podporné rukávy, čiže vlastne také rukávové krinolíny. V roku 1837 bola korunovaná kráľovná Viktória a vďaka tomu prišla do módy jednoduchosť a minimalizmus, čo je úplne presný opak tohoto. Pás sa znížil, sukne sa zmenšili a veľké rukávy tiež postupne zmizli. Začalo viktoriánske obdobie. Musím povedať, že 40. roky 19. storočia je moja obľúbená módna éra. V móde boli tmavé farby, úzke vrchy a široké sukne, väčšinou veľmi jednoducho zdobené. Na šatách sa nosili goliere, ktoré zvyčajne neboli prišité na šaty, ale pripínali sa samostatne. Všetko sa vlastne zúžilo až na sukne, ktoré sa stále zväčšovali. V 50. rokoch 19. storočia boli už sukne naozaj široké a potrebovali nejakú podporu, lebo komu by sa chcelo nosiť 300 spodničiek. Tak bola v roku 1856 patentovaná krinolína. Krinolíny boli ľahké, praktické a taktiež veľmi lacné, takže si ich mohli dovoliť aj nižšie spoločenské triedy. Samozrejme, predtým sa museli sukne tiež niečím podopierať, no to neboli krinolíny. A tu sa dostávame k problému, na ktorý som narazila, a to je môj materinský jazyk, lebo v angličtine má všetko svoj vlastný samostatný názov, s tým, že crinoline je toto, patentované v roku 1856. To, čo sa nosilo predtým, sa volá pannier alebo hoop skirt. No ale v slovenčine je všetko krinolína. To akože, prečo v angličtine toto rozlišujú a v slovenčine nie? Kde je problém? Pre 50. roky sú typické takéto vrstvené volánové sukne, ktoré mi pripomínajú narodeninovú tortu, a široké rukávy, tzv. Pagoda rukávy. Pod nimi nosili ženy aj takéto falošné rukávy, ktoré spod pagoda rukávov potom vytrčali. V 60. rokoch boli v móde pestré farby. Okolo roku 1867 sa zmenila silueta šiat a začal sa zväčšovať objem sukne vzadu. Tu prichádza na scénu ďalšie jazykové okienko, takže z crinoline sa stala crinolet a z crinolet sa stala bustle, čím začala tzv. Bustle era. No ale keďže sme Slováci, tak krinolína proste zmenila tvar.
Podarilo sa mi nájsť výraz turniera, tak som hľadala, čo by to malo byť a pravdepodobne sa tak označuje aj toto. Čiže toto je krinolína a toto je turniera? Asi? V češtine je napríklad turníra iba toto a toto je honzík. No každopádne, začala Bustle era. 70. roky boli opäť veľké a prezdobené a boli inšpirované módou 18. storočia. Ženy proste brali staré šaty šité v roku 1775, ktoré zdedili po prastarej mame a mierne ich prerobili podľa najnovšej módy. Aby sa zvýraznila bustle, nosili ženy dve sukne, spodnú a vrchnú. Vrchné sukne boli dokonca naškrobené, aby vyzerali zadky ešte väčšie. Okolo roku 1878 sa však bustles ako si stratili a začali sa nosiť úzke šaty, najčastejšie s dlhými vlečkami. Našla som, že aby zostali ženy takéto úzke aj pri chôdzi, zväzovali si spolu kolena. Toto obdobie sa, v angličtine samozrejme, nazýva Natural Form Era a trvalo veľmi krátko, lebo okolo roku 1882 boli bustles naspäť. 80. roky 19. storočia boli opäť jednoduché a minimalistické, teda až na bustles. Tie však zmenili tvar, takže namiesto toho, aby tá bustle postupne prešla do vlečky, padala sukňa proste kolmo k zemi. Taktiež sa zmenil tvar korzetu, v angličtine sa volá spoon-basked corset a mal vytvoriť ilúziu plného brucha. Čo sa týka vlasov, ženy si začali strihať ofiny, ktoré sa potom napríklad aj natáčali a vznikali z toho takéto podivné účesy. Neviem, pripomína mi to tie videá z karantény s názvom Najväčšia chyba môjho života, kde sa ľudia snažia sami si ostrihať ofinu. V 90. rokoch 19. storočia sa móda zamerala na rukávy. Do polovice dekády rukávy rástli a na vyváženie veľkých rukávov sa zväčšovali aj sukne. Známe sa vám môžu zdať napríklad aj tieto vysoké goliere, viete, ako mala Maleficent alebo akákoľvek kráľovná z Barbie filmov. V 90. rokoch sa taktiež začali viac sťahovať korzety. Predtým to nebolo až tak v móde, no na konci 19. storočia sa začal od žien vyžadovať stále užší pás. Preto na začiatku 20. storočia vznikol health corset. Zdravý korzet, korzet zdravia, ktorý úplne zmenil ženskú siluetu, zúžil pás a zväčšil boky, no to už je 20. storočie a nejdeme sa tým zapodievať. Ak plynie z tohto videa nejaké ponaučenie, tak to, že by sa niekto mohol ponoriť do historickej módy a preložiť anglické výrazy do slovenčiny, lebo už pri prvom slove som pochopila, že prekladač mi veľmi nepomôže. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili, aj keď rozoznávať historickú módu je mierne nepotrebný typ informácie. A papa!